Chceš s ním tráviť viac času, ale on ti povedal, že je príliš zaneprázdnený. V dnešnom videu sa dozvieš, čo môžeš robiť, keď ti partner nevenuje toľko času, koľko by si chcela. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre každú ženu, ktorá si chce zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. Byť vo vzťahu znamená aj tráviť s partnerom spoločný čas. Tu však môže vzniknúť problém v rôznych požiadavkách obidvoch partnerov na množstvo spoločne prežitého času. Ak ti partner nevenuje toľko času, koľko by si potrebovala, tak sa stávaš neistá a pýtaš sa, či naozaj nemá čas na teba, pretože je taký zaneprázdnený, alebo je to preto, že o teba nemá taký záujem. Čo teda robiť, ak nie si spokojná s množstvom času, ktorý ti partner venuje? V prvom rade si môžeš zodpovedať niekoľko otázok. Prvou otázkou je, či je táto situácia dočasná alebo trvalá. Tu si treba uvedomiť, že každý má vo svojom živote určité obdobia, keď sa jeho priority menia. Je to napríklad vtedy, keď si rozbiehame kariéru alebo máme nejaký zložitý projekt v práci. Alebo je to vtedy, keď sa v rodine vyskytnú nejaké vážne problémy, ktoré potrebujeme riešiť. Samozrejme, toto sú situácie, ktoré sú len dočasné, alebo sa po určitom období vyriešia. Ak má partner práve niečo takéto vo svojom živote, tak jeho pozornosť sa mohla presunúť na niečo úplne iné ako si ty a v tomto prípade je to potrebné akceptovať a brať to na vedomie, že tá situácia sa vyrieši. Druhá otázka môže byť napríklad, čomu sa môj partner venuje, akú prácu vykonáva. A tu je potrebné si povedať, že ženy majú veľmi radi mužov, ktorí sú úspešní, ktorí majú kariéru, ktorí vedia, čo chcú, ktorí majú nejaký zmysel, nejaké životné ciele. No a v takomto prípade sa môže stať, že pokiaľ máš pri sebe partnera, ktorý má svoju kariéru, má nejaký biznis, tak venuje tomuto oveľa viac času, ako keby len odrobil ten bežný pracovný čas. Takže toto treba určite vždycky zvažovať, pretože nie je možné očakávať, že človek, ktorý má nejaký rozbehnutý biznis, mu bude venovať len treba 8 hodín denne. Veľmi často je to o mnoho viac hodín, o mnoho viac pozornosti a úsilia. Úplne inou situáciou je, keď máš partnera, ktorý je workoholik. Tu si treba zasa uvedomiť, že tento človek má svoju prácu ako top prioritu, ktorá je úplne na prvom mieste a ďaleko za ňou sú ostatné veci. A v tomto prípade máš proti sebe veľmi silného supera, proti ktorému je určite veľmi ťažké zvíťaziť. Rozdiel medzi partnerom, ktorý má časovo náročnú prácu a partnerom, ktorý je workoholik, je práve v tom, že muž, ktorý je workoholik, tak nemá balans, nemá rovnováhu medzi pracovným životom a súkromným životom, pretože on úplne na prvé miesto dáva práve pracovný život a tie ostatné časti života sú často zatlačené niekde do úzadia. Takže ak sa ocitneš vo vzťahu s takýmto človekom, si treba položiť otázku, či skutočne budeš šťastná a spokojná, keď ti partner bude venovať o mnoho menej času, ako to budeš požadovať, pretože tá práca v jeho živote je skutočne veľmi, veľmi dôležitá. Ďalšia otázka, ktorú si môžeš položiť, je, ako sa k tebe správa. Ak nerobíš žiadne plány, ako budete spoločne tráviť čas, ak ruší stretnutia na poslednú chvíľu, ak prichádza len vtedy, keď je to preňho výhodné a keď sa to jemu hodí, ak ťa berie ako niečo samozrejme, to znamená, že vôbec nevyvíja žiadne úsilie a je si istý, že ty si tam vždy, keď ti on zavolá, keď ťa niekam pozve, keď k tebe príde a ty si vždy ochotná ho prijať, tak toto všetko hovorí jasne o tom, že on nemá o teba taký záujem, aký záujem máš o ňo ty. Tu je veľmi dôležité, aby si mala svoj vlastný život, aby si nebola v pozícii čakateľky, ktorá neustále čaká, kedy sa jej partner ohlási, kedy bude chcieť k nej prísť, kedy ju chce niekam pozvať, ale aby si mala svoje vlastné plány, aby si vedela, kam ideš, s kým ideš, čo budeš robiť a keď ti aj partner zavolá a ty máš iné plány, aby si tieto plány pre neho nemenila len preto, že sa ti on na poslednú chvíľu ozval. Práve takto môžeš partnera naučiť, že aj ty máš svoj život a že nečakáš, kedy ti on zavolá a musí sa aj on prispôsobiť tvojim plánom. Ďalšia otázka, ktorú si môžeš položiť je, aké sú moje požiadavky na spoločne prežitý čas s partnerom. Vychádzaj z toho, že každý človek má iné požiadavky, má iné potreby a práve preto je potrebné, aby si ty vedela, aké sú tie tvoje. A keď ich poznáš, tak si treba aj posúdiť, či sú tieto tvoje potreby reálne. Niektoré ženy si totiž myslia, že keď sú vo vzťahu, tak
partner sa má vzdať toho života, ktorý mal, keď nebol ešte s ňou vo vzťahu. Že jej má venovať všetok svoj čas, mimo toho času, keď je v práci. A toto nie je reálna požiadavka, pretože každý človek, napriek tomu, že je vo vzťahu, by mal mať priestor aj pre seba, pre svoje koničky, pre svoje záujmy, pre svojich priateľov, pre seba. Takže toto je nevyhnutné, aby si zvažovala a aby si tak posudzovala aj tvoje požiadavky na spoločne prežitý čas. Keď už poznáš, aké sú tvoje požiadavky na spoločne trávený čas, tak komunikuj o tom so svojím partnerom. Pretože vo vzťahoch je veľmi často problém práve v komunikácii, pretože ľudia si nechcú povedať to, čo chcú. A na základe toho veľmi často vo vzťahoch dochádza k nedorozumeniam, pretože si myslíme, že ten partner vie, čo my chceme, ale to napriek tomu nerobí. Ale v skutočnosti on to vôbec nemusí vedieť. On si vôbec nemusí ani uvedomovať, že ten čas, ktorý nám venuje, pre nás nie je dosť a že sa cítime, že sme zanedbávané a že nám nevenuje svoju pozornosť. Práve preto je potrebné komunikovať o tom, čo od neho chceš. Pýtať sa na to, či to vyhovuje takto aj jemu. A v prípade, že určité veci jemu nevyhovujú, tak dohodnúť sa na tom, aby ste našli nejaký spoločný spôsob, ktorý bude vyhovovať vám obom. Po takomto rozhovore už len sleduj, že ako sa mení správanie partnera voči tebe a koľko času ti venuje. Bez ohľadu na to, že koľko povinností máme, každý človek si určuje svoje priority sám. Každý človek si vyberá, čo je pre neho dôležité a kto je pre neho dôležitý. A na základe toho potom vyčleňuje alebo rozdeľuje svoj čas pre tieto dôležité aktivity, pre tieto dôležité veci a pre týchto dôležitých ľudí. Ak ti muž hovorí, že nemá čas, tak mu ver. Zároveň si však polož otázku, prečo nemá čas na mňa? Kde teda stojím v rebríčku jeho priorít? Muž, ktorému na tebe záleží, a ktorý má o teba záujem, si totiž vždycky nájde spôsob, aby mohol byť s tebou. A pokiaľ mu to nevyjde, pokiaľ je skutočne zaneprázdnený, tak ti to vysvetlí, tak sa ospravedlní a zároveň ti ponúkne a navrhne ďalší dátum, ďalší termín, kedy sa budete môcť stretnúť, pretože chce byť s tebou, chce tráviť svoj čas s tebou. No a pokiaľ sa neustále pýtaš, že čo mám robiť, aby so mnou trávil viac času, aby mal záujem byť so mnou. Prestan si už klásť túto otázku a nauč sa jednu frázu. Ja nemám čas na muža, ktorý na mňa nemá čas. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu svoj like, zdieľaj ho so svojimi priateľmi a pokiaľ si si ešte nestiahla minikurs Ako pochopiť muža, link nájdeš priamo pod týmto videom. Môžeš si pozrieť aj niektoré z odporúčaných videí. Ďakujem ti pekne za pozretie, maj sa krásne a vidíme sa už o týždeň.